Ďakujem veľmi pekne. Tak ja si tu nechám Šimona a Viktora. Nech sa páči. A v tejto prvej časti budeme my traja s vami. Vlastne už sú to 2 dní, čo sa venujeme tejto téme. Slovom formovaný, ako nám ukazuje zástavka, alebo aj tuto. A vlastne my by sme sa radi nadpojili na tú tému a na jednej strane nebudeme hovoriť nič nové, lebo už tu zaznelo, prečo čítať Bibliu, prečo v Božom slove, alebo ako, že ako sa nenechať vyrušiť. A dnes by sme sa na to radi pozreli s vami z takého iného pohľadu, uhla pohľadu a zazumovali na niektoré veci. A Timo hovoril o prečo. A znova tu máme jeho Biblie, Gideonka, preškrtnuté meno, tuto máme mäkkú väzbu do ruksaku a hovoril, je na tom niečo pravdy, že mobil je super, ale keď čítaš strany, keď vidíš aj toto, má to spomienku, vieš, kde to si mal, kde si vylial kávu, kde neviem čo, nejaká čarbanica alebo zvýraznenie a tak. A takisto, že hovoril o Biblii, ale hovoril o tom, že je to o vzťahu a o tom, že prečo vlastne máme byť formovaní prakticky Božím slovom. Každý deň o tom nám povie teraz Šimon. Dobre, tak čaute KPM, a.k.a. Spoločenstvo otvoreného srdca. Verím, že máme otvorené srdce a pripravené na to, aby do neho mohlo niečo vstúpiť dnešné ráno. A tak ako Darina hovorila, dneska budeme rozprávať o tom, ako byť prakticky formovaný slovom, ale ja začnem tým a trošku sa vrátim k témovej téme o tom, že prečo vôbec máme byť formovaný Božím slovom. A poďme sa na začiatok pozrieť na jednu udalosť z Biblie, veľmi známu, ktorá je napísaná v knihe Exodus. A je to o tom, ako Izraelci s Mojžišom prišli k vrchu Sinaj. V 19. kapitole Exodus čítame o tom, že Izraelci prišli k vrchu Sinaj. A v 24. kapitole už čítame toto. Že Mojžiš vkročil do oblaku, vystúpil na vrch a bol tam 40 dní a 40 noci. 40 dní a 40 noci bol Mojžiš s Hospodinom na Sinaji. A chcem, aby sme si pri tejto udalosti, alebo len v tomto konkrétnom bode uvedomili dve veci. Prvá z nich je, čo to znamená 40 dní. Viete, čo to znamená 40 dní? 40 dní znamená to, že ja kebyže teraz odídem z tohto stageu, tak tu prídem 8. mája, lebo vtedy prejde 40 dní a vy by ste tu stále boli. Čo to už bude skoro leto. Hej, si predstavte, že vy ste opustili dom odborov až v lete od dnešného dňa. Strašne dlhá doba. Strašne dlhá doba. A druhá vec je tá, že kto bol Mojžiš pre Izraelcov? Viete, kto bol Mojžiš? Mojžiš bol človek, ktorý bol pre Izraelcov jediným spojením medzi nimi a Hospodinom. Ak Hospodin chcel Izraelcom niečo povedať, tak to povedal Mojžišovi a on to potom povedal Izraelcom. A keď Izraelci sa chceli niečo spýtať Hospodina, alebo sa na niečo posťažovať, čo robili dosť často, tak prišli za Mojžišom, povedali mu, s čím sú nespokojní, a Mojžiš bol ten, ktorý prišiel za Hospodinom a vedol s ním debatu o tom, že oni sú s tým nespokojní, čo spravíš? A tak ďalej. A čo robili Izraelci počas tých 40 dní? Ako bol Mojžiš na Sinaji, viete? Vie niekto, čo robili Izraelci počas tých 40 dní? Áno. Vieme, čo spravili na konci tých 40 dní. Vôbec nevieme, čo robili počas tých 40 dní. Biblia nám nedáva žiadne informácie o tom. Nevieme, že čo sedeli, stali, nevieme, čo robili. Ale vieme, čo spravili na konci tých 40 dní. A tam čítame, že keď ľud videl, že Mojžiš dlho nezostupuje z vrchu, zhromaždil sa k Áronovi a povedal mu, vstaň, urob nám bohov, ktorí pôjdu pred nami. Veď nevieme, čo je s Mojžišom, s mužom, ktorý nás vyviedol z Egypta. Áron im odpovedal, postrhávajte zlaté náušnice, čo majú na ušiach vaše ženy, vaši synovia i vaše dcéry a prineste mi ich. Všetok ľud tak spravil, on to od nich vzal, zhotovil formu a udial podobu telaťa. Oni povedali, to sú tvoji bohovia Izrael, ktorí ťa vyviedli z Egypta. Izraelci stratili kontakt s Mojžišom
na 40 dní a tým pádom aj kontakt s Hospodinom. Čo ich viedlo k strate vzťahu, k strachu, k pochybnostiam, k potrebe nahradiť to, čo mali niečím, čo môžu mať tu, teraz, pred svojimi očami, čoho sa môžu dotknúť a čo môžu vidieť. So stratou vzťahu a so stratou kontaktu teda prišla pre Izraelcov strata vzťahu s Hospodinom. Mali Boha, ktorý robil zázraky pred ich očami a oni ho odmietli, aby mohli mať pred sebou sochu telaťa. A my, ľudia v 21. storočí, už nemáme Mojžiša. Mojžiš je už veľa rokov mŕtvy. A už nepotrebujeme nejakého človeka, za kým prídeme, aby sme mohli prísť pred Hospodina a sa s ním rozprávať. Máme Bibliu, máme Svätého Ducha, v ktorého duchu sa môžeme modliť. A preto tu chceme dneska rozprávať o tom, prečo je každodenné praktické prichádzanie a formovanie sa Božím slovom pre nás, kresťanov 21. storočia, tak dôležité. Prečo? Aby sme neskončili ako tí Izraelci. A možno si povieš, že ale však ja nesom jak Izraelci. Ja verím, ja si čítam Bibliu raz za čas. Ja som videl Božie konanie vo svojom živote, ja som ho osobne zažil. Pre mňa to už nie je len nejaký Boh v nejakom chráme. On je tu, vedľa mňa. Ale musím vám povedať, že to je síce pekné, ale veľa z tých vecí mali Izraelci. Veď Izraelci videli Božie konanie a videli dokonca väčšie skutky možno ako my. Viete, čo Izraelci videli? Izraelci videli, ako pred nimi kráča dymový stĺp. No si predstavte, že tu na podiu by bol taký dymový stĺp. Tak by to bol známy prítomno. No nie, dymový stĺp. Izraelci videli, ako zo skaly vytrieskla voda. Nie zo zeme cez skalu, zo skaly. Mojžiš buchol a voda vytrieskla. Izraelci videli, ako Mojžiš hodil obyčajné drevo do vody a ona sa zrazu zmenila z horkej na sladku. Izraelci videli, ako pada jedlo z neba. Videli si niekedy padať jedlo z neba? Iba keď ho niekto hodí z balkona. To je maximum, kedy vidíte padať jedlo z neba. Izraelci videli vodu, ako stojí vedľa nich ako stena. A kráčali po dne mora. Ja som síce už videl vyschnutú domašu. Neviem, či niekto viete, čo je domaša. A kráčal som po jej dne. No ja som sa prechádzal po jej dne. Ale to pre mňa nie je zázrak. To je skôr smutné. A viete, čo je najväčší gól? Že toto všetko Izraelci videli, viete za aký čas? Viete za aký čas to všetko prežili? Za 3 mesiace kráčania po púšti. Izraelci prišli k Sinaju po 3 mesiacoch, odkedy odišli z Egypta. A po 40 dňoch Mojžišovej neprítomnosti zrazu začali hľadať niečo iné, niečo nové. Niečo, čo môže mať tu a teraz. Ten nepomer, 3 mesiace, 40 dní. Viete, aký je najbližší pomer k týmto dňom? To je 2:1. To je 2 dní Božej prítomnosti versus 1 deň bez ní. Toto stačí. V liste Kolosanom čítame: Kristovo slovo nech vo vás prebýva bohato. Božie slovo má v nás bohato prebývať. Neviem, či sa radi prechádzate po nákupných centrách. Takí moderní mladí ľudia to veľmi radi robia, ako sledujem, že sa prechádzajú, sedia tam. A ja to veľmi nerobím to veľmi rád, ale keď už tam som a prechádzam cez to nákupné centrum, tak vidím veľa výkladov a veľa vecí ma osloví. Pozriem sa na to, že aké pekné tričko, aké pekné nohavice. A to je všetko. A idem ďalej, lebo mám iný cieľ. Môj cieľ je fax copy. Všetko okrem toho pre mňa neexistuje. A to je veľmi pekný príklad aj toho, ako my môžeme čítať Bibliu. Čítame Bibliu ako nejaké obchody, ako výklady obchodov, že prídeme, pozrieme sa, čo tam majú, prečítame si to a ideme ďalej. Alebo čítame Bibliu ako tí, ktorí vidia niečo vo výklade, vstúpia do toho obchodu, vyskúšajú si to oblečenie, ako má látku, ako na nich sedí v kabínke a potom si ho zoberú domov a každý deň s ním chodia. Sme ľudia, ktorí príjeme a prečítame si Bibliu, čiže pozrieme výklad. Alebo sme ľudia, ktorí vojdeme do obchodu, otvoríme Bibliu, vyskúšame si to prečítame si to, naštudujeme a zoberieme si to domov.
oblečieme a kráčame v tom každý jeden deň vo svojom živote. Toto sú okuliare, keby niekto nevedel. Ja ich nosím preto, lebo mám chorobu, ktorá sa volá keratokonus a to je to, že sa mi vlastne uvoľňuje rohovka. A lekári to zastavili, že sa to nezhoršuje, ale ja bez tých okuliarov vidím vaše machule tváre. Šimon je pre mňa machuľa teraz. A je pekné, že ja sa, keď mám takto tieto okuliare, sa na ne pozerám, tak sú naozaj veľmi pekné, že? Ďakujem. Ale je iné sa na ne takto pozerať a iné si to takto dať na oči. A zrazu Šimon už pre mňa nie je machuľa, už je pre mňa pekný mladý muž, keď sa na neho pozerám. A ja raz som cestoval na jedno stretnutie, išiel som autom a zaspal som. A keď som sa zobudil, tak som si lakťom rozdrvil tie okuliare, staré, ktoré som mal. A viete, čo som spravil ako prvú vec? Som zrušil to stretnutie, išiel som do očnej optiky a dal som si hneď objednať nové. Lebo ja bez tých okuliarov nevidím naďalej ako 5 metrov. Minule išla oproti mne moja teta a ja som ju nepozdravil. Nie, že by som nechcel, ja som ju nespoznal. Tak, aby sme sa zasmiali. A Žalme 119, ktorým je inšpirovaná celá táto konferencia, sa píše, že ako si mladý muž zachovať čistotu, keď sa bude držať tvojho slova. Celým srdcom som ťa hľadal, nedopusť, aby som odbočil tvojich príkazov. V srdci som si skryl tvoju reč, aby som proti tebe nehrešil. Držíme sa Božieho slova. Skrývame si Božiu reč vo svojom srdci. Ako? Ako to robíš? Zodpovedz si teraz. Ako to robíš? V 5. knihe Mojžišovej 6. kapitole sa píše: budem ich vštepovať svojim synom a budeš o nich hovoriť, či budeš sedieť vo svojom dome, či pôjdeš po ceste, či budeš líhať alebo stavať. Priváže si ich na ruku ako znamenie a budeš ich mať ako pripomienku na čele medzi očami. Napíšeš ich na veraj svojho domu a na svoje brány. Tento text sa píše po texte Šema Izrael, ktorý je stredobodom židovskej a veľmi dôležitou časťou ale aj kresťanskej viery. A pre Boha bolo veľmi dôležité, aby Izraelci nikdy nezabudli na to, kým je Boh. Aby nezabudli, že je jediným Bohom. A aby nezabudli na to, aký s ním majú mať vzťah. Že ho majú milovať celým svojim srdcom, celou svojou mysľou a celou svojou silou. A niektorí Židia to robia dodnes. Napríklad takí ortodoxní Židia si viažu tzv. Tfilin na ruky a čelo pri rannej modlitbe, aby si pripomínali tieto slova. Aby si pripomínali to, že Hospodin je ich jediným Bohom a že ho majú milovať všetkým, čo majú. A rovnako je to dôležité aj pre nás. A my si nemusíme viazať na ruku žiadne povrazy, ani nič. Ale mám na vás takú otázku, že čo je takým, alebo môže byť filinom pre teba. Poďme si teraz spolu spraviť záväzok, že budeme každý jeden deň prichádzať a nechať sa formovať Božím slovom. Vytvorme si nejakú pripomienku toho, aby sme na to nezabudli. Prosím, vyber si teraz svoj zápisník, ako máš pri sebe, verím, že áno, a dáme si nejakých 5 minút, cca 4-5 minút na to a chcem od vás, aby si tam napísal, ako si budeš od pondelka každý jeden deň pripomínať, že máš byť formovaný a že máš ostávať v Božom slove. Pre niekoho je to pripomienka v telefóne, pre niekoho je to pozadie na počítači alebo na telefóne, pre niekoho je to pripnutá poznámka na nástenke, neviem, čo funguje pre teba a možno už niečo máš, tak to iba skús premyslieť. Je to niečo, čo pre teba funguje? Je to niečo, čo ti naozaj pomáha? A okrem toho, ak to nevieš spraviť hneď teraz, že to musíš napríklad vytvoriť alebo nejak urobiť, tak si prosím napíš do zápisníka, čo presne spravíš, čo presne si napíšeš, aby keď v pondelok si sadneš do svojej izby, si to už iba spravil. Už si nemusel premýšľať nad tým, čo spravíš, už to iba spravil. A potom do druhého riadka si napíš, prečo chceš byť každý deň formovaný Božím slovom. Čo je dôvodom toho, prečo si robíš túto svoju pripomienku. Áno, že napíš si, ako si budeš pripomínať, že máš ostávať v Božom slove, pozadie, aplikácia, nejaké trackovanie, pripomienka, tak aby to najviac vyhovovalo tebe. A prečo to chceš každý deň robiť. A ja sa vám potom o pár minút ozvem.
Dobre, a keď to budete mať napísané, tak môžete urobiť tú druhú vec, teda otočte sa k svojmu susedovi, povedzte mu, akú pripomienku ste si vytvorili, alebo akú pripomienku si vytvoríte, prečo je práve táto pripomienka pre vás dôležitá a prečo chcete byť formovaným Božím slovom. A urobte si prosím poznámku do telefóne o mesiac, od dnešného dňa, čiže 29.4., že tomu človeku buď napíšete, alebo zavoláte, alebo sa s ním stretnete a spýtajte sa ho, ako sa mu darí v jeho každodennom prichádzaní a formovaní sa Božím slovom. Dobre, kamaráti, ďakujem za vašu aktivitu a verím, že táto pripomienka vám bude napomocná a ja vás už chcem nechať len s takým prianím a s takým žehnaním, aby po tomto víkende raz, možno o pár dní, možno o pár týždňov, o pár mesiacov sme sa mohli ocitnúť vo svojom živote na mieste tohto Granta Gustina, ako je na tomto memečku. A aby dní bez spojenia s Božím slovom, bez formácie Božím slovom, boli pre nás všetkých už iba pochovanou spomienkou, ktorá je v zemi a na ktorú počase zabudneme. A na to, aby sme si deň bez Božieho slova už ani nevedeli predstaviť. Tak to nám všetkým prajem a ženám. Ďakujem.